vidím armádu mladých. Vidíš tie kosti? Ja vidím armádu. Armádu, ktorá je slobodná od materializmu. Nad malými kancelárskymi väzeniami len mávnu rukou. Pokojne budú v pondelok obedovať kaviár a v útorok obhrízať suché rožky. Vedia, ako to bolo s Matrixom. Vedia, ako sa písali dejiny. Sú mobilní ako vietor. Netreba im pasy. Ľudia si píšu ich adresu ceruskou a čudujú sa, kde sa tu vlastne vzali. Sú slobodní. A zároveň sú otrokmi všetkých, ktorí žijú v bolesti, špine a smrti. Krvou, potom a slzami modlia sa bezsenné noci a dni ako v omámení. Modlia sa, ako by všetko záviselo od Boha a žijú, ako by všetko záviselo od nich. V DNA majú napísané Ježiš.